obciach a mestách krajov Slovenskej republiky, kde práve teraz reagujeme na ten aktuálny stav, ktorý po opakovaných rokovaniach s pánom premiérom dopadol asi tak, že 108 miliónov eur, ktoré boli prisúbené bývalou vládou a sú z toho balíka 200 miliónov a mali byť rozdelené medzi samosprávne kraje, obce a mestá, na teraz nie je zadefinované, kedy tento balík peňazí pôjde, či vôbec, lebo pán premiér sa vyjadril, že peniaze na to nemá. My ako Združenie miest a obcí Slovenska sme mali rokovania minulý týždeň so všetkými parlamentnými stranami a takmer každá parlamentná strana nám povedala, že v prípade, ak neúspejeme v rokovaniach, sú pripravení nás podporiť v Národnej rade Slovenskej republiky a preto sme komunikovali aj s predsedom parlamentu, kde nám bolo jasne povedané, že jediným riešením je schôdza, ktorá by mohla byť až 1. septembra, keďže bude slávnostné rokovanie parlamentu, ale bude aj pracovná schôdza, a to preto, lebo štandardne, pokiaľ ide o legislatívny proces, keby poslanci chceli meniť rozpočet, tak by to muselo byť v niekoľkých čítaniach. Ale iba vláda má právo na to, aby skrátila tento proces do jedného rokovania a aby počas jedného dňa takáto zmena rozpočtu mohla byť prijatá. Totiž to nám pán premiér Odor na rokovaniach minulý týždeň oznámil, že peniaze nemá, tak my sme mu oznámili, že budeme rokovať s politickými stranami a spoločne sme podpísali list pán Vyskupič a ja a adresovali sme ho všetkým poslancom Národnej rady Slovenskej republiky s cieľom, aby v parlamente boli vytvorené podmienky na to, aby mohol byť upravený rozpočet, ak táto vláda nám nechce vyplatiť 108 miliónov, ktoré nielenže boli pôvodne prislúbené, ale aj boli schválené v štátnom rozpočte Slovenskej republiky a bývalý pán premiér Eduard Heger pravidelne na tlačovkách hovoril o tom, že 200 miliónový balík pôjde na pomoc obciám, mestám a samosprávnym krajom, čiže samospráve. Treba povedať, že tento balík peňazí bol prerozdelený tak, že časť išla na kompenzačnú schému, časť išla na distribučné poplatky a potom tam ostal objem z týchto 200 miliónov 108 a týchto 108 miliónov mali rozdelených na 54 miliónov do konca prvého polroka, to znamená do konca minulého mesiaca a ďalších 54 miliónov malo byť v priebehu mesiacov september, október alebo november. Tieto peniaze boli schválené v štátnom rozpočte, sú určené práve pre samosprávy a my nič menej, aniž viac nechcem iba to, aby ten prísľub a to schválenie v rozpočte bolo naplnené, aby obce a mesta tieto peniaze dostali o to viacej, že podielové dane v priebehu mesiacov máj a jún boli veľmi nízke a dnes som mal rokovanie rady Združenia miest a obcí Slovenska, kde viac ako 100 primátorov a starostov apelovalo na to, aby sme túto tému nechali iba tak, aby sme veci konali. A ďakujem pánovi predsedovi Združenia SK8, že spoločne ideme práve preto, lebo táto téma je pre nás veľmi, ale veľmi dôležitá. Zároveň, ak niekto bude spochybňovať túto úpravu a bude náhodou hovoriť o zvýšení deficitu, iba chcem povedať, že práve včera bola zverejnená informácia rozpočtovej rady, ktorá hovorí, že rozpočet sa vyvíja dobre z hľadiska deficitu a deficit, ktorý bol navrhovaný zo strany ministerstva financií na úrovni 6,4% z hrubého domáceho produktu. Aktuálna predikcia vychádza na 5,7, čiže tam 0,7% percentuálneho bodu. Tá situácia výrazne lepšia, čiže je tu priestor na to, aby ak vláda nemá tie zdroje, aby cez úpravu rozpočtu tie zdroje, ktoré boli pôvodne schválené, boli určené pre samosprávy, aby sa reálne vyplatili, pretože už dnes najmä obce, ale šťastie aj mestá majú problém s cashflow a práve táto situácia, ktorá je, nás nutí k tomu, aby sme tu pred úradom vlády túto vec celú akcentovali, zdôrazňovali s dovedkom, že ak nebude záujem zo strany vlády konať, zo strany pána premiéra, čo by sme boli veľmi neradi, keďže máme podporu v parlamente, tak istotne sa spoločne aj s pánom predsedom SK8 obrátime aj na pani prezidentku Slovenskej republiky. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne. Ja by som chcel zodpovedať na otázku, prečo práve pred úradom vlády sme vás dnes poprosili, aby sme sprostredkovali informáciu o tom, že máme záujem požiadať o finančné zdroje, ktoré nám boli prislúbené. Čiže tá prvotná príčina je, že na opakovaných rokovaniach s vládou Slovenskej republiky, či za premiéra Hegera, alebo dvojkolové rokovanie s pánom Odorom, neviedlo k výsledku, že peniaze, ktoré nám boli prislúbené, budú na účty obcí, miest a krajov aj doručené. Nežiadame nič navrch, žiadame štát o to, aby dodržal svoje slovo, ktoré bolo stanovené už v novembri minulého roka, kedy sa dohodla jednak kompenzačná schéma a jednak určil objem 200 miliónov eur na kompenzácie, ktoré spôsobil nárast vysokých cien energií. Dnes deň hovoríme o 108 miliónovom balíku, ktorý má byť rozdelený
ako bolo spomenuté, na dve časti a 54 miliónov by sme súrne potrebovali mať na účtoch obcí, miest a krajov pre potreby, ktoré vyplynuli z toho, že podielové dane a ich výber je veľmi nízky a za druhé ceny energii narastli. Schému, ako určil štát na distribúciu tohoto 200 miliónového balíku, nebol veľmi účinný a preto sme sa veľmi partnersky so ZMOSom dohodli, že suma bude prerozdelená v pomere 75% pre obce a mesta a 25% pre samosprávne kraje. Adresovali sme teda poslancom Národnej rady list každému jednému, kde pomenovávame situáciu a kde hovoríme najmä to, že nežiadame nič nové, nežiadame nad rámec toho, čo štát vie pokryť. Prosili sme o to premiéra, aby na tento kompenzačný balík nezabúdal a verím, že sa nám teda nielen podarí presvedčiť poslancov Národnej rady, ale že mechanizmus, ktorý chceme spustiť na najbližšie 2 mesiace, a verím tomu, že v septembri budeme úspešní, aby sa tieto zdroje dostali na účty miest, obcí a krajov. Druhú vec, ktorú by som chcel povedať, je moment, že snažíme sa zápasiť s rôznymi krízovými scenármi, ktoré po pandémii, kríza s nárastom stavebných materiálov a teraz energetická kríza vlastnými silami, ale dnes deň jednoducho potrebujeme deklarovanú pomoc štátu, ktorú už štát raz sľúbil, dostať do nielen prísľubov, nielen toho, že aby sa zabránilo možno nejakým krízovým scenárom, ktoré môžu v obciach a mestách a krajoch nastať, ale aby naozaj boli dodržané deklarované sľuby a slová a aby sme mohli, tak povediac, dokončiť tento rozpočtový rok bez väčších strát a ujem. A čo je ešte dôležité povedať, my chápeme, že sme na konci nejakého volebného cyklu, že sa rozbiehajú volebné kampane a podobne, ale my musíme spravovať naše obce, mesta a kraje aj počas tohoto času a ak tieto rozpočtové prostriedky neprídu, hovoríme o reálnych krízových scenároch, ktoré nás môžu postihnúť na jeseň. Tretiu vec, ktorú by som chcel povedať, samozrejme rokovanie s vládou bolo v širšom kontexte. Samosprávne kraje žiadali odpustenie tzv. Covidových pôžičiek, žiadali sme odpustenie pôžičiek na cesty a žiadali sme túto tretiu vec, aby kompenzačné mechanizmy za ceny energií boli vyplatené. Vždy hovoríme a pristupujeme k vláde partnersky, nežiadame nič nad rámec a čo je poslednou teda výzvou, chceme poprosiť aj pána premiéra Odora, že ak dokážeme identifikovať, čo sa nám na teraz darí, pretože sme zaslali list, ja som rozprával aj s niektorými predsedami poslaneckých klubov, ak nájdeme vôľu v parlamente, aby bol použitý aj mechanizmus skráteného legislatívneho konania a dostali sme tieto finančné zdroje do rozpočtov samospráv. Nechcem chodiť s nejakými krízovými alebo strašidelnými scenármi, ale jednoznačne tieto prostriedky boli prislúbené a preto si dovolíme aj dnešný deň aj týmto adresovať vláde Slovenskej republiky opäť prosbu alebo dôraznú žiadosť, že je viacero rozpočtových kapitol, ktoré naplňať vláda musí, ale nemôže jednoznačne dávať a stávať stále samosprávu na druhú koľaj. Myslím si, že tento záväzok, či sa vymenili premiéry alebo nie, existuje, je živý, pamätá si o ZMOS aj SK8 a boli by sme teda radi, keby sme našli nielen počúvajúce uši, čo sa už dvakrát stalo, ale aj pracujúce ruky na to, aby sa tento finančný objem dostal do našich rozpočtov. Verme si teda a chcem veriť, že po aj tejto tlačovej konferencii, aj následným krokom, ktoré budú viesť opäť do parlamentu, sa nám naša snaha
podarí a budeme môcť oznámiť primátorom, starostom a županom, že táto iniciatíva je úspešná a štát naozaj aspoň tým málom dokáže dodržať svoje deklarované snahy a táto kompenzačná schéma nám bude vyplatená. Ďakujem pekne za pozornosť, priestor na vaše otázky. Pači. Dobrý deň, Slovia 2 PASR. Ja som sa chcela opýtať, vy ste teda vravili, že ste rozosielali a že teda očakávate aj podporu poslancov u akých konkrétnych klubov alebo u akých politických strán, ktoré minulý týždeň pondelok rokovali so všetkými parlamentnými poslaneckými klubmi a dneska som telefonoval ešte aj s bývalým premiérom, súčasným predsedom strany demokratí a musím povedať, že či išlo strany Smer, Hlas, Sloboda, Solidarita, Smerodina, Dnes demokratov, tak všade sme našli pochopenie a odkaz bol jednoznačný, že to, čo bolo prisľúbené a schválené, by samosprávy mali dostať. Totižto stále zabudáme na to, ale musíme to pripomínať, že ten výpadok rozpočtových zdrojov obcí, miest a krajov je objeme 3,4 miliardy eur. A kompenzácia tohto výpadku bola na úrovni 328 miliónov z dane z príjmov právnických osôb. Čiže stále je tam medzera 400 miliónov, než začneme reálne fungovať. Totižto v žiadnom štáte Európskej únie sa v tomto krízovom roku, ani v tom predchádzajúcom, nesťahovali nejaké opatrenia, ktoré by odobrali samosprávam peniaze. Stalo sa to na Slovensku. Poznáme už príčiny, dôvody, nechcem sa k tomu vracať, čo je dôležité, boli slúbené kompenzácie. Vykompenzovaných bolo zhruba 45% výpadku, aby sme boli na nulovej hranici. A dnes, keď sa bavíme o 108 miliónoch, čo sú jedinou kompenzáciou naprieč celým Slovenskom, tak je to pomoc, ktorá vlastne zniží ten výpadok iba o 108 miliónov, ak to berieme, že nejakým spôsobom sa nepomôže pri energiách, a iba znižíme ten výpadok na úroveň 300 miliónov. Čiže stále sme v tom režime, že sme v krízovom stave, peniaze nám chýbajú a týchto 108 miliónov je vlastne prvá taká reálna náplasť, ktorá pomáha energeticky, ale pomáha aj hľadiska toho obrovského výpadku 750 miliónov eur na začiatku tohto rozpočtu, kedy sme si obce, mesta a kraje toto museli odpísať hľadiska bežných príjmov, ktoré mali plynúť z našich rozpočtov s cieľom rozvíjať investície a rozvíjať služby určené pre občanov našich obcí, miest a krajov. Ja by som si len dovolil doplniť, že snažíme sa poslancom, čiže šéfom politických strán, poslaneckých klubom vysvetliť jednoduchú vec. Na konci minulého roku nám bola prisľúbená 200 miliónová kompenzačná schéma. Táto kompenzačná schéma nebola ale nastavená veľmi šťastne a zostalo 108 miliónov eur, čo bolo opakované v rámci prvého kvartálu tohoto roku deklarované, že tieto peniaze jednoducho prídu. Snažíme sa teda poslancom Národnej rady, nielen šéfom politických strán a politických klubov, ale aj týmto listom ich informovať, že trváme na tom, aby záväzok vlády Slovenskej republiky a štátneho rozpočtu voči samosprávam bol doplnený, respektíve naplnený, a aby týchto 108 miliónov v dvoch tranžiach po 54 miliónov boli vyplatení. Po mojich skúsenostiach, tak ako som sa s poslancami rozprával, evidujú tento záväzok, ktorý bol niekoľkokrát medializovaný, za platný, a preto si myslím, že na úrovni Národnej rady Slovenskej republiky budeme s touto požiadavkou úspešní. Chceme ale ísť konštruktívne aj s vládou Slovenskej republiky, takže budeme ešte, myslím si, že ten termín bol navrhnutý 17. júla, žiadať premiéra Odora, aby prišiel na nejakú možnú mimoriadnu schôdzu aj so skráteným legislatívnym konaním, pretože tieto peniaze jednoducho na tých účtoch potrebujeme a v tomto prípade platí, kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. Takže počítali sme s týmito peniazmi už v máji a najskôr, ak prebehne aj celý legislatívny proces, tak to bude asi v septembri. Vieme s týmto žiť, ale my sa tejto snahy, a to deklarujeme dnes tu spoločne, nevzdávame, pretože si myslím, že tento záväzok vlády Slovenskej republiky musí byť naplnený, lebo je to len náplasť na otvorenú zlomeninu, ktorú v rozpočtoch urobila jednak vláda, jednak parlament a jednak výpadok z hľadiska nárastu cien energií. Takže budeme, ešte využijeme letné mesiace na to, aby sme presvedčili čo najviac poslancov a poslankyň, nielen vedenie politických strán, na to, že tieto peniaze sú pre naše rozpočty reálne dôležité. Ďakujem.
Včera pán premiér Odor teda povedal, že asi tie peniaze z tej kompenzácie sa nenajdu, ale povedal tam aj to, že namiesto toho by si vám mohli odpustiť tie covidové pomôžičky, že to rozpočet nebude bolieť. Tak čo na to hovoríte, je to dobrá kompenzácia namiesto tej kompenzácie, o ktorú žiadate práve teraz? Bohužiaľ nie je. To, tieto dve témy sú hrušky s jablkami miešané. S covidovými pôžičkami sme jednali dávno predtým, než prišla kompenzačná schéma. Covidové pôžičky sa ale nedotýkajú tohto ročných veľmi rozpočtov. Tie splátky sú buď ku konci tohto roka, alebo začnú až od budúceho roka. A my hovoríme o výpadku tu a teraz. A preto sme aj minulý rok žiadali asi si pamätáte, bol medializované 99 eur za cenu energie, 199 eur. O tejto presne sume hovoríme. To, že sa otvorila debata, že ak kompenzácie presiahnu 200 miliónov, štátu nebude môcť pomôcť, ale my hovoríme o tom, že ani nedosiahol tých 200 miliónov, respektíve možno, ak sa všetky tie kompenzácie naplňa, tak to bude nejakých 92. My hovoríme o celkovej tej sume, ktorú štát vyčlenil na pomoc samosprávam a našli sme zhodu, partnerskú zhodu medzi obcami, mestami a krajmi na to, aby mohla byť táto kompenzácia urobená rýchlo, na základe dohody a aby už nič nebránilo k jej distribúcii. Tej distribúcii malo dojsť v máji a do dnes deň je začiatok júla, sa také nič nestalo, preto dnes žiadame opakovane vládu o to, aby peniaze, ktoré samospráve prislúbila, jednoducho vyplatila. To, že prišli ďalšie požiadavky na štátny rozpočet v zmysle aktivity parlamentu, je nedobrá správa pre štátny rozpočet, ale my tu zastupujeme obyvateľov obcí, miest a krajov, ktorí nemôžu byť jednoducho neustále odsúvaní na druhú kolaj. My máme rozpočty veľmi napnuté. Výber podielových daní v máji a v júni znamenal asi najhoršiu správu pre samosprávu za poslednú dekádu a potrebujeme nejakým spôsobom, ja už to poviem asi naplno, prežiť do konca tohoto roka. A ak toto nevníma s dostatočnou dôraznosťou vláda, preto oslovujeme aj jednotlivé strany v parlamente cez politické spektrum, pretože tieto zdroje naozaj potrebujeme, aby sme mohli dokončiť rozpočtový rok 2023. Iba doplním k tej veci, aby ste vedeli, covidové pôžičky, niečo neštandardné, opäť v rámci Strednej Európy, iných štátov, poviem príklad Česká republika, dostávali obce a mesta účelovú dotáciu na vykrytie nákladov súvisiacich s pandémiou o výške 110 eur na hlavu občana. 110 eur rozhodol štát, dal obciam a mestám. U nás išla pôžička vo výške 20 eur. 20 eur na hlavu občana a to nie všetkým obciam a mestám, lebo niektoré si o tú požičku nepožiadali, lebo vedeli, že môžu mať nejaký problém pri splácaní. Treba povedať, že ak sa tam odpustí tá požička, tak vlastne tento štát, napríklad porovnaný s Českou republikou, pomôže vybraným obciam a mestám dotáciou 20 eur na hlavu občana. Keď zoberieme, že Česi dali 110, nemyslím si, že hrubý domáci produkt Českej republiky je 5,5 krát vyšší, ako je na Slovensku a sú tam mzdy 5,5 krát vyššie, ako sú mzdy na Slovensku. Čiže je to obrovský rozdiel. Tie covidové požičky nám boli sľubované, že budú odpustené ešte za pána Hegera, čiže toto, čo hovorí dnes pán Odor, tak hovorí iba o tom, čo už pán Heger nám povedal na rokovaniach, ktoré sme s ním mali, keď bol ešte predsedom vlády. Čiže kontinuálne sa hovorí v prísľuboch a toto je reálna pomoc, ktorá má prísť, objeme 108 miliónov, ktorá bola schválená poslancami, bola schválená v rozpočte, že teraz to tu nebudeme vyhovárať na to, že čo bolo schválené v parlamente. My nežiadame nič viacej a to, čo povedal pán predseda SK 8 platí, že momentálne nie je politická strana v parlamente, ktorá by verejne vyhlásila, že nechce dodržať ten prísľub, ktorý samosprávam bol daný. Čiže naprieč politickým spektrom všetky strany hnutia, či parlamentné, mimo parlamentné, ale ktoré majú poslancov, Národnej rady Slovenskej republiky hovoria o tom, že tento záväzok chcú naplniť, lebo bol schválený v štátnom rozpočte. Či za ten rozpočet hlasovali alebo nehlasovali, ale všetci chcú podporiť samosprávy. Prepáčte, ale voliči týchto politických strán sú v každom jednej obci, v každom jednom meste a v každom jednom kraji. Možno, že už len dve vety k tomu. Zákon o štátnom rozpočte je zákon.
My trváme touto našou prosbou, aby bol dodržaný zákon o štátnom rozpočte, pretože toto nie je nejaká memorandum, toto nebola nejaký vágný prísľub. 200 miliónov mali dostať samosprávy na to, aby sme sa mohli popasovať s predpokladanými nárastami cien energií. Ceny energií reálne narástli, preto trváme na dodržaní zákona, rozumieme zákona o štátnom rozpočte. Takto sme vyjednávali aj na úrovni vlády a mali sme, keď sme do tých rokovaní prichádzali, mali sme za to, že toto je viac menej len téma na pripomenutie, ani nie je veľmi na rokovanie. Áno, na rokovanie boli otázky, ktoré som spomínal, napríklad odpustenie pôžičiek na vyrovnanie investičného dlhu na cesty a podobne. Toto sú témy na rokovanie s vládou, ale to, že vláda má dodržať zákon o štátnom rozpočte, je jednoducho alfa a omega fungovania tohoto štátu, lebo zákony tu majú platiť a predpokladám, že tu nám má byť naplnený ten záväzok, ktorý nám bol opakovane z úrovne parlamentu, lebo zákon schvaľoval parlament a vlády prisľúbené. Takže my sa tejto pomoci jednoducho ani vzdať nemôžeme a preto budeme opakovane žiadať či parlament, alebo premiéra. A ako bolo spomenuté, ak neuspejeme, budeme nútení požiadať aj kanceláriu prezidentky, aby nám s touto agendou pomohla. Nech sa páči, máte ešte nejaké otázky? Ak nie, tak ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Pekný deň, prajeme. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem pekne.